Ahojte, moja e-mailová schránka ostala zaplevená žiadosťami a prosbami o ďalšie vegánske vtipy, tak tu teda sú. Žartujem, nikto mi nenapísal. Ale niektoré sú celkom dobré, niektoré sú suché, ale veď poďme. Úprimne si myslím, že väčšina vegánskych vtipov alebo vtipov o vegánoch sú dosť suché, ale nevadí. Detektor vegána. Podľa čoho spoznáš vegána na oslave? Odpoveď? Podľa toho, že v rohu ticho prežúva ozdobnú petržlenovú vňať z obložených mís. No, to môže byť. Alebo občas ešte kvetinovú výzdobu, ak sú jedle kvety. Robím si srandu. Vegáni na svadby nechodia. Ja som ani na svoje nebol. Podľa čoho teda ešte spoznáte vegana na oslave? Podľa toho, že mu 5 ľudí naraz nezávisle od seba povie, ale veď aj rastliny cítia bolesť. No a v tento moment by som najradšej zastavil čas, alebo použil čarovný kabát a zmizol. Lebo v tomto momente naozaj nevládzem niekedy argumentovať.